Alternatíva jedálnička zložená z 5 jedál na 2500 kalórií. Tak prvé jedlo je vlastne 4 vajíčka, celé a celozrnná žemla. Tam by som nemenil nič, to je podľa mňa, za mňa je to úplne super. Po jedle užiješ omega-3, multivitamín D3. Potom ako 10. je vlastne tuňak, vlastne kusky v rastlinnom oleji, 185 gramov, to je vlastne jedna tá plechovka, varené cestoviny 150 gramov, vlastne potom do toho dáš maslo, 82%, vždycky používaš 82% maslo, do toho to vlastne primiešaš, ono ti to tak proste spríjemní to tú chuť a vlastne nakoniec používam vlastne mix, vlastne kukurice, hrašku a olivu. Proste už to tam kúpiš podľa toho názvu. Alebo si to môžeš aj sám akože po jednom pokúpiť a pridávať. Možno to bude lacnejšie. Nie možno, ale určite. No, potom máme obed, hovädzie mäso dusené 200 gramov, môže byť aj pečené, už ako chceš. 200 gramov zemiakov a vlastne tie zemiaky sú tu vlastne myslené tak, že sú robené ako zemiaková kaša a k tomu je vlastne pridané, je to klasicky osolené a k tomu je pridané 82% maslo. 20 gramov, to je všetko. A k tomu si dáš zeleninovú oblohu, klasika. Po jedle užiješ omega-3, potom už olovran, to sú vlastne ovsené vločky, tak na taký sladší spôsob. Za mňa je to super varianta, taká zmena, že nie je to len mäso, zemiaky, bla bla. Hej, je tam taká zmena. Potom je večera, tam je vlastne kuracina alebo morčacina 200 gramov, už v uvarenom stave. Potom máš vlastne pečené bataty 150 gramov, akože takto. Ja vlastne používam bataty, aj ich preferujem na večeru. Ak už si dáš klasické zemiaky, nič sa nestane, bude to v pohode, ale za mňa sú proste bataty lepšia voľba. A je alternatíva celkovo. No a vlastne k tomu sa dáš akúkoľvek zeleninovú oblohu už od 150 do 200 gramov. Až 300 sa nestane. Potom vlastne cca 1 hodinu po jedle užiješ vlastne magnézium, ale už tak, že vlastne po večeri, respektíve po užití toho magnézia už nič neješ. No takže vlastne máme tam 224,5 bielkovín, 202 sacharidov, 104 tukov, celkovo to má 2483 kilokalórií. Za mňa je to taký jedálniček skôr na takého ťažšieho človeka, na takú udržiavačku, keď trénuješ a prakticky na takého do tých 70 kg, tak by som povedal, že taká objemovečka ľahšia. No, to je vlastne všetko k tomuto jedálničku. Keby si niečomu nerozumel, kľudne napíš, alebo ak by si chcel poradiť a vypracovať si svoj na mieru, tak mi napíš takisto.